Tento týždeň sa modlíme za Českú republiku. Prípada mi to, ako by sme sa modlili za nás samých. Česká republika je nám blízka. Mnoho rokov a storočí sme prežili v tesnom spojení. Od roku 1918 do 1993 v spoločnom štáte. Máme tam rodinu, priateľov, študujeme tam, pracujeme tam. Spája nás aj cyrilometodská tradícia a slávny Velehrad. Ešte za čias hlbokého socializmu spoločne Slováci, Česi a Moravania sme silným hlasom a verejne vykričali našu túžbu po slobode a dodržiavaní ľudských práv. Pozývam vás modliť sa na tieto úmysly za vyliatie Ducha Svätého na túto krajinu. Za to, aby Boh vzbudil lídrov, ktorí budú dobre spravovať svoju krajinu. Za obrátenie k Bohu. Bože, žehnaj Českú republiku.